Ahojte. V tomto videu vám ukážem moje top výrobky z katalógu číslo 12, ktorý je platný až do 31. augusta. Takže ak máte chvíľku čas, môžete si so mnou tento katalóg prelistovať. A zároveň vám poviem, ktoré produkty vy ako člen, na ktoré teda máte nárok a ktoré sú také, že sa vám naozaj z tohto katalógu oplatí objednať. Takže poďme teda na to. Prvá vec, ktorá je, tak to je vlastne, to sú novinky z kolekcií Botanicals. A v prípade, ak si objednáte sprchovací gel spolu s touto úžasnou špongiou, tak obidva produkty vám prídu len za 6,39 €. Zároveň, ak si kúpite z tejto kolekcii výrobky za 32 €, tak máte zadarmo super bambusovú kefu, čo si myslím, že je naozaj parádne. Ďalšia vec, ktorá je úplne skvelá, je, ak si kúpite šampón a k tomu kondicionér, tak obidva tieto produkty máte len za 7,99 €. Ak objednáte v tomto katalógu výrobky za 16 €, to je vlastne už naša cena po zľave, pre zákazníka je to 20 €, tak máte túto super jemnú rúžovú osušku za 10,39 €. Je výborná v tom, že má suchý zips na vrchu a tým pádom veľmi dobre drží oko nad prsiami a nešúcha sa vám to dole. Nepotrebujete si to nejakým spôsobom tam uväzovať, ako sme my dievčatá zvyknuté. Ďalšia vec, toto je novinka, parfumová voda Volare Moments. Ak si ju objednáte, samozrejme je za 13,59 €, máte k tomu automaticky zadarmo takúto super šatku. No a ešte máme novinku pre mužov, to je vlastne vôňa Glacier Rock. A v prípade, ak si objednáte dva kusy, tak ich máte za 15,98 €, čiže 7,99 € vychádza jeden kus. Takže to sa tiež naozaj oplatí. No a poďme teda na tie moje ponuky alebo moje top výrobky, ktoré som vybrala z tohto katalógu. Keďže je teraz leto a veľmi ľudia sa teda sprchujú častejšie ako normálne bežne, tak som vybrala XXL balenia sprchovacích gelov a šampónov na vlasy za úžasnú cenu 3,99 € pre nás po zľave. A tu sa nachádza sprchovací gel, ktorý je z melónom a s kokosovou vodou. Potom je aloe vera a oliva. To sú sprchovacie gely, ktoré sú 500 ml. A tiež v takom istom množstve pardon, sú aj šampóny na vlasy. Na suché vlasy je šampón s kokosovým mliekom. Potom, keď máte masné vlasy, je tam žihľavá citrón. A na poškodené vlasy je šampón a kondicionér s avokádovým olejom a harmančekom. Takže toto je úplne tiež super. Prejdeme na sadu. Ak si kúpite túto sadu, každý jeden produkt vás vyjde len 33 €. Nachádza sa tam gulička z kolekcii Activele, potom je tam sprchovací gel a krém na nohy. Tento je naozaj super, ja ho odporúčam, lebo nie je taký veľmi masný, čo sa týka nôh. Ideme ďalej. Tie dámy, ktoré ma poznajú, vedia, že z kolekcii Swedish 100 produkty ja osobne mám veľmi rada a ich odporúčam. Teraz za super cenu v akcii je tento peeling, ktorý je za 7,19 €. Ten sa používa, keď je napríklad extrémne suchá pokožka, detský atopický exém, klasický exém. Potom je tam bambucké maslo, pretože po peelingu pokožky treba naozaj pokožku zregenerovať a doplniť jej vitamíny a tú vláčnosť, ktorú vlastne potrebuje. No a vidíte, že obidva produkty sú teraz v akcii za skvelú cenu. Ďalšia moja srdcovka, ktorá sa v tomto katalógu nachádza, je vôňa Eclat Femme Weekend. Je za 11,99 €. Je to vôňa, ktorá je taká svieža, športová a naozaj vo vás vyvoláva úžasný pocit slobody. Pozriem, čo tu mám. Aha, to je ďalšia sada. Toto je sada na ruky, ktorú vlastne tiež každý jeden kus máte po 33 €, ak si ho objednáte, lebo o všetky tri produkty stoja 3,99 €. No a je tam taký sklenený pilník na nechty, krém na ruky a klasický posilňujúci lak na nechty. Je to super. Čo sa týka pleťovej kozmetiky, ja osobne mám veľmi rada tento denný krém Royal Velvet. Je za 7,99 € a obsahuje výťažky z čierneho kosaca. Ten je odporúčaný, že na všetky typy pleti. Ja osobne ho odporúčam na
citlivú a suchú, po prípade veľmi dehydrovanú pleť, môže byť aj od 35 vyššie. Čiže ak máte niekoho, kto má 30-35 rokov veľmi dehydrovanú pleť, tak určite odporúčam tento krém. Zostaneme ešte pri pleťovej kozmetike. V tejto kolekcii z kolekcii Novage sú tu dva produkty. Je tu formujúce sérum na krk a dekolt. Toto tiež ja používam, som s tým maximálne spokojná. A druhým produktom je hydratačná esencia, ktorá sa používa po vyčistení na pleť. Ja si to dám do dlani a jemne si to vklepkam alebo popritlačam do pleti. A veľmi rýchlo sa to vsaje a doplní vám všetky vitamíny, ktoré potrebujete, a tá pleť naozaj vyzerá veľmi dobre. Zostaneme ešte pri pleťovej kozmetike. Z kolekcie Optimals naozaj musím vám povedať túto ponuku, pretože je úžasná. Ak si kúpite denný krém, tak zaplatíte za ne 6,39. Ak si kúpite dva produkty, čiže aj denný, aj nočný krém, tak zaplatíte 7,99. Ale ak si kúpite celú sadu, čiže kúpite si denný krém, nočný krém a očný krém, tak zaplatíte za to 10,39 €. Je to skvelá ponuka. V prípade, ak nechcete do kozmetiky veľmi veľa investovať, tak kľudne môžete začať aj touto. Nerieši síce vrásky, ale postačí vám na takú dennú, klasickú, normálnu rutinu, ak teda nechcete investovať veľmi veľa peňazí do pleťovej kozmetiky. No a z pleťovej kozmetiky prejdeme na telo. Čo ja odporúčam, tak to sú tieto tri produkty, ktoré sú fajn, pretože tu máte spevňujúce telové mlieko, potom je tam gel proti celulitíde a potom je spevňujúci gel na brúško a poprsie. Ja tieto produkty všetky tri používam, sú výborné a tento gel proti celulitíde je výborné používať, keď máte vypilingované telo. Čiže odporúčam to vlastne objednať aj rovno s týmto peelingom na telo, lebo lepšie sa vám potom dostane do pokožky a lepšie to účinkuje. No a ideme na wellness. Ja osobne omega-3 masné kyseliny užívam už 13. rok a nedám na ne dopustiť. Teraz, keď si objednáte toto balenie, jednak je v akcii, čiže celé balenie vás vyjde 11,99, na jeden deň to vychádza 39 €. Naozaj sa to oplatí, pretože omega-3 masné kyseliny sú vitamíny mozgu, rozširujú cievy do mozgu a sú výborné. O tom som vlastne už vravela aj v mojom wellness videu a naozaj tieto produkty odporúčam. Takisto odporúčam produkty, čo sa týka na lámavé nechty a vlasy. Toto je cena za jedno balenie. Je veľmi dôležité, aby ste si objednali 4 balenia, vtedy to naozaj funguje a máte v podstate kúru na 3 mesiace. No a ešte ak sme pri wellnesse, skvelý tento shaker, ktorý je taký, že máte tam vlastne dva priečinky, do jedného si môžete dať náš koktail, respektíve prášok, do druhého si môžete dať vitamíny alebo oriešky alebo čokoľvek iné, a tento shaker je za úžasnú cenu 3,99. Posledným produktom, čo sa týka wellnessu, je astaxantín. Ten vlastne po prepočte vyšiel na 47 €. A prečo by ste mali užívať tento astaxantín, je to, že je veľmi dobrý, čo sa týka kardiovaskulárneho systému, čiže srdce, cievy, predlžuje opálenie, odstraňuje alergie, ak máte na slnko alebo na akékoľvek iné alergény, a ja ho užívam už 12-13 rok a som maximálne spokojná s týmto astaxantínom, takže on sa dá vlastne objednať buď takto samostatne, alebo sa dajú potom objednať v takých špeciálnych sáčkoch, kde máte dennú aj vitamínov, aj minerálov, všetkého. No, ak si kúpite ktorýkoľvek produkt zo strany 132-141, tak si môžete zobrať tento denný krém z kolekcii Novage len za 7,99. Má ochranný faktor 50, čiže ak máte problém, čo sa týka pleti, tak určite ho odporúčam a je výborný. Až krásne vonia. No, toto je diamantový nočný krém za 7,99. Tento krém je v katalógu odporúčaný od 40+, na všetky typy pleti. Ja osobne ho neodporúčam na citlivú pleť a na veľmi vysušenú pleť. Tam by som sa skôr ujala buď teda Royal Velvet alebo kolekcii Novage.
No a posledný produkt, ktorý vlastne mám v tomto katalógu, sú tieto tri. Ak pozeráte video ešte 24. augusta, tak ešte stále sú v ponuke tieto vyhladzujúce pleťové kapsulky. No ale ak už pozeráte video neskôr alebo ku koncu kampane, tak už máte nárok na túto pánsku toaletnú vodu Sophie Rotogator a tá je za 7,99. No, toto sú produkty, ktoré naozaj stoja za to, aby ste si ich aspoň pozreli, poprípade, ak máte chuť, tak vyskúšali, objednali aj vyskúšali. To boli ponuky z môjho výberu. No a ak ste si niečo vybrali, tak budem veľmi rada, ak mi možno napíšete alebo dáte like a pozrite si ďalšie video. Želám vám krásny deň.